dámy a páni, vážení študenti a študentky. Myslím si, že týmto úvodom sme dali jasne najavo, kto je tu doma, teda že tí mladí ľudia práve tu nájdu v tomto priestore svoj domov. Vítajte, nachádzam sa práve v Connecte, je to poradenské centrum pre mladých a je to miesto, na ktorom sme pracovali na jeho vzniku 2 roky. Konečne sa to podarilo, je to priestor, kde mladí ľudia môžu prísť, kde nájdu pomoc, keď ju budú potrebovať, poradu alebo informácie, ktoré budú hľadať a kde sa budú cítiť veľmi bezpečne a dobre. Takže dovolte mi na úvod tohto milého stretnutia a po vystúpení kapely Králi z strednej odbornej školy Drevárskej, ktorým podľa mňa môžeme ešte raz zastrieť. Nie sme teda v dome kultúry, ale v dome služieb, ale som rada, že je tu aj nejaká kultúra s nami. Takže dovolte mi na úvod privítať hostí. Ja sa dobre rozprávam, že asi neprivítam všetkých, lebo takmer všetci z vás, ktorí tu ste sa nejakým spôsobom podielali na tomto projekte. Takže ak na niekoho zabudnem, nie je to vôbec zámer, verím, že neskôr vás ešte predstavíme. Na úvod vítam pani primátorku mesta Zvolen, Lenku Balkovičovú. Som veľmi rada, že vidím toľkých zástupcov mesta Zvolen, teda mestského zastupiteľstva, pánov poslancov. Vítajte u nás. Vidím tu ešte aj vedúceho odboru školstva, pána Miroslava Racinku, ktorý teda mi povedal, že toto je jeho posledná akcia, takže zastupujte. Myslím na to, že už nechce chodiť na žiadne akcie, ale teda skôr, že sa s nami lúči. Takisto pani Rašterov z odboru školstva. Ďalších zástupcov mesta, ktorých tu určite uvidíte. Vítam Elu Klementu z organizácie EPIC, ktorá je veľmi dôležitá osoba. Vidím tu pani riaditeľku Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, pani Šlosiarekovú, kde ste? Práci tak spovdali. Samozrejme, je vás viac zástupcov, som veľmi rád, že vidím až 3 dámy z Úradu práce. Takisto tu vítam pani riaditeľku Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, pani Beatu Grasl. Som veľmi rada, že máme zástupcov rôznych škôl, aj stredných, aj teda základných, napríklad pán riaditeľ Pavel Lašák, riaditeľ strednej odbornej školy Drevárskej. Jeho, tak mu aj zahrali. Ďalej vidím pani Romanu Trnkovú, riaditeľku strednej priemyselnej školy Poprádnej. Vidíte, tá zoznam je veľmi dlhý, budeme tu do rána. Vidím takisto pani Koreniu z Centra voľného času Domino. No a som veľmi rada, že naozaj sú zastúpené všetky tie jednotlivé školské stupne a sú tu aj zastupca Technickej univerzity, pán Branislav Olák. Naozaj Alenku Ostrihaňovú, Sáviu Nikovou, Slatinka je tu s Maťou Pavlíkou a všetci vy. Ja verím, že bude ten priestor sa ešte naozaj, že sa všetci predstavíte, lebo je vás množstvo a som rada, že vás je toľko. Takže. Moje meno je Eva Habčová, ja teda zastupujem v tomto prípade mesto Zvolen a budem vás trošku týmto priestorom sprevádzať. Je malý, takže, ale je tu teda veľa myšlienok, to je to podstatné. Tento príbeh sa začal písať zhruba pred 2 rokmi, keď sa za jedným stolom stretlo asi 40 ľudí z rôznych sektorov, z neziskového, štátneho, mimovládneho, súkromného. Podarila sa neskutočná vec, že tí ľudia si našli ten čas a sadli si za ten jeden stôl a boli ochotní v nasledujúcich 2 rokoch venovať svoj pracovný čas práve tomuto stretávaniu sa a rozmýšľaniu, čo by sme mohli ešte urobiť, aby tí mladí ľudia v tom Zvolení chceli žiť a ostať tu, pretože myslíme si, že Zvolen si zaslúži, aby tí šikovní mladí ľudia tu ostávali a pomáhali možno mu rozvíjať sa. Takže som rada, že zo všetkých tých myšlienok, ktoré zaznievali počas tých 2 rokov a jedným z nich bolo aj takéto zázemie, takéto centrum, sa naozaj podarilo tie myšlienky zhmotniť do tohto priestoru, ktorý voláme Connect, alebo my ho poznáme ako Infobud pre mladých ľudí. Takže vás všetkých v tomto priestore vítam. Neskôr vám povieme, čo všetko tu budeme robiť, do toho všetkého sa budete môcť zapojiť, ale dala by som priestor pani primátorke, pretože ona bola aj na začiatku a tam povedala takú významnú vec, že je vás tu množstvo úžasných ľudí, tak makajte. Takže čo ste spokojní? Až tak som to nepovedala. No. Takže vážené dámy, vážení páni, milí študenti, mladí ľudia, ja sa veľmi teším, že sme po 2 rokoch sa stretli tu, v nejakom mieste, kde by sa možno mali realizovať aktivity smerujúce k mladým ľuďom, k ich rýchlemu zamestnaniu sa a uplatneniu sa na trhu práce.
predtým, ako som stretla tých 40 ľudí, tak sme sa stretli s Evou Klementovou. Ona prišla za mnou a predstavila mi projekt, ktorý by občianske združenie EPIC, ak sa nemýlim, chcelo realizovať v tak nejak ako také univerzálne nejaký taký pokus, pilotný projekt na Slovensku, čo sa týka nájdenia systému, hľadania možností pre mladých ľudí, ako ich čo najrýchlejšie zamestnať po ukončení školskej dochádzky a štúdia. A vlastne k tomuto smerovalo to stretnutie 40 ľudí, kde vlastne sa stretli zástupcovia škôl, zamestnávateľov, mladých ľudí, odbornej verejnosti, lebo naozaj tie skúsenosti sa dávali dokopy a možno aj poznatky z praxe. Takže to bol ten úvod. Dva roky sa stretávali, tam som už nebola, čiže o tom asi porozpráva Ela. No a výsledkom toho je, že tu dnes máme miestnosť, do ktorej by mali mladí ľudia prichádzať, keď si napríklad nebudú vedieť niečo poradiť, alebo len sa budú chcieť porozprávať, s tým, že tu nájdu sebe rovných mladých ľudí, ktorí im veľmi ochotne pomôžu sa na tom trhu práce pohybovať, zabezpečiť si všetku dokumentáciu, administratívu, možno aj pripraviť sa na nejaký vstupný pohovor, vlastne všetko okolo toho, aby mladí ľudia neostávali zbytočne na úrade práce. Toto je cieľom a ja dúfam, že vďaka takýmto aktivitám do budúcna nebudeme mať nikoho z absolventov na úrade práce. Takže pani rejiteľka, dúfam, že budete dávať pozitívne ohlasy po tomto stretnutí. Asi tak. Takže vás tu vítam a myslím si, že ešte sa niečo dozvieme aj bližšie. O projekte. Takže ako pani primátorka správne poznamenala, za tým teda bola nejaká aj stratégia premyslená. Je to v podstate, vychádza to z projektu Záruky pre mladých vo Zvolenskom regióne, ktorý zastrešoval mesto Zvolen a organizácie EPIC, je to tam takisto európsky projekt, za čo teda vďačíme Európskej únii, že takéto veci podporuje. A v podstate vlastne cieľom tohto projektu bolo vytvoriť nejaký systém, aby mladí ľudia do 3 mesiacov, keď sa v živote náhodou stratia, aby dostali akési tú slamku, tú pomocnú ruku, aby buď, či už to bude prax, alebo práca, alebo nejaká pomoc pri výbere školy, aby neostali v tom systéme visieť, aby jednoducho mali vždy kam ísť, aby mali tie dvere a tú proste to počúvajúce ucho. Takže v podstate toto bolo cieľom vytvoriť takýto systém a takéto možnosti. Nie je konek jediný výsledok. My sme napríklad robili, pomáhali sme stredným školám vytvoriť si kampaň, aby sa zviditeľnili, aby odbornosť, aby aj odborné školy vlastne oslovovali tých mladých ľudí, lebo viete, že automaticky mnohí mladí idú na gymnázium a potom nemáme tých remeselníkov, tých odborníkov, takže to bola aj jedna z výzduchov. Napríklad sme pomáhali školy kariérnych poradcov, výchovných poradcov, takže to spektrum tém, ktorým sa venujeme, je naozaj široké a musím povedať, že nešlo by to bez všetkých vás, tých partnerov, ktorí ste tam boli, ktorí ste tam chodili na tie stretnutia. Takže ja som už niektorých spomenula, Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva, Hebrejku, Úrad práce veľmi dôležitý, rôzne organizácie, ktoré sú prítomné vo Zvolene, vlastne zastupcovia v podstate takmer všetkých škôl, výchovní poradcovia, karnering poradcovia. Je to kvantum ľudí, ktorí sa na tomto projekte podielali a verím, že toto není moment, keď to končí, ale keď to naozaj začína. Tu budeme naďalej pracovať spolu a ponúkať tým mladým ľuďom vlastne tie služby. Budú to rôzne informačné poradenské služby. Čo konkrétne to bude, to si povieme o chvíľu. Ale teraz by sme ešte k sebe na chvíľočku privolali týchto troch, Alenku Trnkovú, ako budúcu koordinátorku alebo súčasnú koordinátorku tohto priestoru Connect. Takisto Maťa Točka ako koordinátora práce s mládežou, a takisto zastupcu nadácie Bredi Slovenska a Slatinky a už spomínanú Ele Klementovú. A teraz máme taký plán, tak netradične pokrstiť tento priestor s pani primátorkou, ale nie som si istá, či Maťa Točík nám pomôže sa prebojovať z našej tabučky. My sme si vymysleli, že teda spoločne spečatíme, kto všetko sa podiela na tomto priestore a bude to vyzerať veľmi jednoducho takou podpisovou akciou. Nebojte sa, nebude to trvať hodinu. Prosím asistentku, ja sa uhnem. Pani primátorka, prosím vás o prvú napísať na školský scéning. Môžete teda napísať, kde sa zvolen. Kde sa vám páči? Ale nechajte ešte nejaké miesto. Thank you.
zelenú, lebo tak ktorá vás bude baviť, ale ktorá
vďaka ktorej si nájdete aj dobrú prácu. Takže v tomto chceme pomôcť, tak ako môžeme spolu s ďalšími partnermi, s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva, prevencie, s kariérnymi poradcami, so zástupcami firiem, ktorých tu máme a ktorí vedia porozprávať, ako to vyzerá v práci reálne, aby ste sa mohli lepšie rozhodnúť v tých ďalších krokoch. A chceme tiež podporovať osobný rozvoj, lebo nemyslíme si, že je to len o takej tej nadúpanosti, vedieť všetku učebnú látku, spraviť príjmačky, ale ide aj o to, aby ste sa rozvíjali v tom, čo vás baví a ideálne, aby ste to našli aj v tom, čomu sa budete venovať v živote. Takže budeme tu mať rôzne podujatia, nebude to len taká sucharina typu, že urob si test, na čo máš talent a na čo vôbec nie. Veľmi dôležité, nie je to sucharina. Ale veľmi dôležité, áno, a to tu bude áno, na prvom mieste, ale hneď pod tým bude napríklad cestovateľský večer, kvíz, môžete si sem prísť posedieť po škole, urobiť nejakú úlohu, ak máte nejaké projektové zadanie, alebo len tak si zbehnúť na internet, lebo na tom nám veľmi záležalo, aby sme tu mali výkonný internet, lebo to už bez toho nejde vôbec. A čo je dôležité, veľmi pritom, keď sme to celé plánovali, my tu chceme byť ako také miesto podpory. Takže ak vás niečo trápi, ak neviete, kde sa máte obrátiť s nejakou otázkou, radou, možno to neviete ani dobre sformulovať, že čo presne by ste potrebovali, tak príďte a my to skúsime nájsť. Nehovorím, že budeme mať instantné odpovede hneď šup tu, ale budeme hľadať a budeme oslovovať tých odborníkov, ktorí to vedia. Lebo my nevieme všetko, ale vieme si zavolať cez tú sieť, ktorú tu máme, ľudí, ktorí sa tomu venujú. Takže osobné stretnutia, aby ste nemuseli hľadať všetko na internete, ale porozprávať sa, zistiť, čo potrebujete, konzultácie alebo nejaké podujatia, ktoré vám dajú nejaké informácie. No a to, čo som vlastne zdôrazňovala, že Connect je priestor pre mladých, tak naozaj to platí, že keď chcete niečo zrealizovať, my vám na to dáme priestor. Preto sme dostali od mesta tieto krásne priestory, za čo sme naozaj vďační, lebo inak by sme si to nemohli dovoliť za nejaký komerčný nájom. Mesto to podporilo, tieto priestory máme bezodplatne, čo je úplne úžasné. A nie je to sa vôbec samozrejme, v iných mestách veľmi nepoznám takéto príbehy, takže toto je priestor na to, ak si chcete zorganizovať aj vy nejaké vystúpenie, aktivitu, ja neviem, čokoľvek, nejaký možno krúžok niekoho si pozvať alebo urobiť si nejaké vystúpenie, tak ozvite sa, je tu na to priestor. A môžete sa tu stretávať a ak máte chuť sa zapojiť do akcií, ktoré organizujeme my, tak ste viac než vítaní, lebo určite bude čo robiť a my veľmi uvítame, keď to bude aj trošku podľa vašich predstav, takže len sa nám nahláste. To, čo sme hovorili vlastne, že Connect sieťuje, združuje rôznych odborníkov, ktorí sú odborníci na tú svoju oblasť, napríklad ľudia zo škôl a nám vedia povedať, že čo sa učí na ich škole špecificky, aby ste mali predstavu, keď sa hlásite na nejakú strednú školu, že ako to tam naozaj vyzerá. Ľudia z CPPAP vedia poradiť, aký ste typ osobností, možno čo by vám sedelo. Z úradu práce tiež máme nejaké aj pracovné ponuky, aj rôzne kurzy. Takže chceme všetkých týchto ľudí vlastne dať dokopy a vymeniať si informácie, aby sme vedeli, čo kto robí a aby sme si vedeli možno aj vzájomne poradiť a pomôcť v rámci tej siete. Takže budeme organizovať takéto stretnutia, spolupráce a budeme tiež vytvárať nejaké spoločné stratégie a plány. Takže toto je tiež také zasa pre tú skupinku, ktorá tu je ako odborníkov. No a to, čo vlastne už tu bolo spomenuté, toto sme vlastne my všetci, doteraz sme sa volali Záruky pre mladých. Je to ten projekt, ktorý začal pred 2 rokmi. Končí síce v auguste, ale my chceme, aby to pokračovalo ďalej, aby Connect neskončil v auguste, kedy skončí projektová podpora, ale aby sme naozaj Connect udržali najlepšie s podporou vás všetkých, s podporou mesta, aby to, čo sa tu vytvorí, aby to pokračovalo ďalej. Takže dúfame, že sa nám to spolu podarí. No, takto to občas vyzerá na stretnutiach pracovnej skupiny, aby ste vedeli, toto je zrovna na meste, v budove
v miestnosti mestskej rady. Toto sú teda ľudia, ktorí sa stretávali, takto sme všeli ako plánovali, čo budeme robiť, ako by sme to mali dobre urobiť, aké sú postupné kroky toho plnenia. Takže tu vidíte, veľa ľudí sa tu asi spozná na tých fotkách, ja to nebudem veľmi zdržiavať. Áno, toto máme tiež prítomných mladých ľudí, ktorí organizovali, myslím, práve študentský snem. Zvolenský snem študentov, sa tu píše. Áno, toto už myslím, že bolo plánovanie vyslovenie Connectu. Takže bolo to, Connect prišiel v tom rade až ďalej, keď sme si to ufli. Takže toto sú tie naše stretnutia. No, toto máme. Pozerám. Vidíte túto pani v miestnosti? To je naša facilitátorka Magda Bernátová a vďaka Magde vlastne tie stretnutia mali nejakú formu, lebo keby nebolo Magdy, tak hovoríme jeden cez druhého a poďme toto a poďme radšej toto, ale Magda bola, nám to facilitovala, takže aha, toto myslím, je to jasné z tej fotky. Preč, rýchlo preč. Aha, toto máme tiež nejaké známe tváre, takže myslím, že nám spolu aj bolo dobre na tých stretnutiach. V rámci projektu sme sa tiež vybrali do Fínska až dvakrát. Šiesti členovia pracovnej skupiny boli za partnerom projektu v meste Turku. A títo partneri projektu nám veľmi pomáhali v nastavení toho, že čo tu vlastne chceme robiť, pretože oni majú skúsenosti s prácou s mladými, podporujú to vo veľkom, rôznymi projektami, takže záruky pre mladých vo Fínsku sú naozaj naštartované dobre. A tam sme strávili dvakrát 5 dní a videli veľa inšpirácií. Tak to vyzerá niečo ako Connect vo Fínsku, v meste Turku. A o týchto, takto sme tam boli pozerať, že ako vyzerá teda prax študentov, povodili nás tam všeli, kde tu sme v škole. No a potom sme mali s Fínmi taký plánovací seminár, kde nás naučili plánovať aktivity. Takže tu sme zase, to sú tí vysokí v strede, to sú vlastne naši fínski partneri a za chvíľu ich uvidíte na videu, pretože asi by nám to veľmi nevyšlo, bolo by to dosť ambiciózne, keby sme ich volali. Áno, Magdi? Že na tom semináre prvýkrát zaznelo slovo infobot. Mm-hmm. Že chceme infobot, bolo to 1. a 2. júna 2017. Dobrá kronika. Včera som si položila. Áno, tak tu ich vidno. A teda nevyšlo nám to, že by prišli na otvorenie žiaľ, ale nahrali nám taký video pozdrav, takže ten si za chvíľočku pustíme. A tu máme tiež tohto člena prítomného. Jaro, kde si? Zakývaš? Takže to je Jaro. S Jarom sme robili veľa super workshopov. Jaro je odborník na marketing a na neformálne vzdelávanie, takže urobil nám parádnu sériu workshopov na troch stredných školách, kde sa mladí, čo hovorila Ajoka, učili, ako spropagovať strednú školu, aby to bolo atraktívne pre ľudí v ich veku, pre ďalších mladých. Takto vyzerali tie workshopy. Predtým to bola škola služieb a obchodu, tu sme na dopravnej škole, tu sme na Drevarine. A toto je druhá cesta do Fínska. Možno som tam dala trošku viac tých fotiek, ako bolo treba, že? No. Takže to len, aby ste mali predstavu, že nie je to, že sme sa stretli a ideme robiť konek, ale že máme za sebou toho trošku viac a tie vzťahy sú vybudované. Pretože sme spoločne niečím prešli a nejakým plánovaním. Toto je zase v meste, neviem, či ste všetci boli vo vynovenej zasadačke, ale my sme boli ako jedni z prvých, lebo sme zorganizovali konferenciu, na ktorej vystupovali tie stredné školy, ktoré boli zapojené do projektu marketingovej kampane. Takže tam si vyskúšali aj prezentovať. Ja to perfektne uvádzal a získali tiež, myslím, že veľmi zaujímavé ceny od firiem na realizáciu tých svojich kampaní. Prvá cena bola 500 eur, 300, 200, 2, 3. Takže mali sme tam Martina Menšika z profesie. Myslím, že to bolo super. Takže toto sú tí mladí.
to je pani riaditeľka Romana Trnková, ktorá bola takou líderkou v kampane na dopravnej. Tiež pán riaditeľka. Dôležitá informácia, áno. Tuto máme pani z firmy Gaj, ktorá teda dávala darčekový šek. Tu sme teda robili školenie pre kariérových poradcov na školách, pretože sme sa dozvedeli, že naozaj im chýba nejaké takéto školenie formálne. A každý to robí trošku ako vie. Takže sme zorganizovali 5-dňové školenie, kde sme si dali dokopy a ktoré nám školila Maťka Konsová, ktorá je tu, aj s Atilom Rácom. A teda dali nám nejaké nástroje, ktoré môžu pomôcť. Toto je projekt záruk v číslach, to si môžete len tak prebehnúť. My sme sa už predstavili, mesto sa už predstavilo. Takže to sú všetky tie organizácie, toto už tiež bolo povedané. No a to sú naši partneri a možno ich aj viac, len sme to nechceli preplniť, ale týmto vyzývame tiež ďalšie firmy vo zvolenie, aby sa nám prihlásili a povedali, akú spoluprácu si oni predstavujú a my samozrejme budeme veľmi radi, keď nás podporia. Ja by som to už veľa môžem povedať, že mnohé veci, ktoré tu vidíte, to není, že by sme si išli do obchodu a kúpili si ich, ale dali nám ich iní ľudia. Napríklad máme množstvo nábytku z odbornej školy hotelovej, hej, kusy nábytku, takisto nám veľmi dneska pomohli s občerstvením, takže my dal pani Guničovu, ďakujeme. Potom veľmi nám pomohla Heureka, nakúpili nám rôzne kancelárske potreby, pán Klemen z Klema nám pomohol vytlačiť rôzne veci, takže v podstate všetko, čo tu vidíte, je niečo, čo nám niekto iný nejakým spôsobom dodal a vďaka tomu sme aj mohli dneska otvoriť, takže ešte raz veľmi ďakujem. A pani z Guys takisto nás veľmi podporuje, veľmi teda Guys firma. No, teraz by som asi pustila ten malý video pozdrav, taký krátučký, od našich partnerov fínskych z mesta Turku, ktorí nás týmto pozdravujú, aj keď nemôžu byť. Sú to vlastne partneri, ktorí nás vôbec viedli tak za ručičku, že ako sa v tom projekte vyvíjať, ako nasledovať, ako dosiahnuť tie ciele. A všetci možno viete, že to Fínsko je pre nás znovu takým vzorom v tom vzdelávaní a robia to naozaj dobre. A sú ochotní sa podeliť o tom know-how, to je dôležité. And congratulations for starting One Stop Shop in Slovakia. So it's a remarkable achievement. We started to work with Jotkar in 2005 and it took more than 10 years to start our own here in Turku. Less than 2 years. Amazing. You can be so proud of yourself. Congratulations for you and all the best for your future. Takže vám gratuluje, že zase budú roky taký dôležitý výsledok. A myslím, že hovorím. And we come to Slovakia next spring to see what you have been done there. A vyhrá, že sa nám už najem zase príbe nás kontrolovať. Bye-bye. Sa nemusím už báť. Áno, tak to bol krásne. Nebolo to úplne dobre počuť, ale to, čo hovorili, bo vlastne Jonka to už povedala, že nám veľmi gratulujú a že sa tešia s nami, že to je úžasné, čo sa nám podarilo, že za 2 roky sme otvorili takéto centrum, pretože im to vo Fínsku trvalo 10 rokov, kým takéto centrum pre mladých otvorili, takže hovoria, že amazing job, že skvelá práca. A tiež ďakujú, že môžu byť súčasťou tohto projektu, pretože my komunikujeme, vedia, čo sa tu deje a že sa tešia na stretnutie s nami. Oni povedali síce na jar, ale bude to v lete. Takže máme čas. takže bude priestor nechaj vidieť osobne. Dobre, ďakujem. Dobre. Možno to tak úplne nezaznelo, ale naozaj na tomto projekte sa z veľkej miery podeli samotní mladí ľudia, pretože napokon je to o nich. Takže teraz by nám trošku povedali možno o tom, ako vzniklo naše logo, náš vizuál. Za všetkým sú mladí, kreatívni ľudia a myslím, že Alenka vám aj spomenie niečo o takom veľmi zvláštnom kreatívnom nábytku, ktorý tu vidíte, napríklad lampa z práčky. Takže poď len kúpiť ju tam rohu a aj s ostatnými a povedzte nám, čo ste vytvorili, ako možno. Thank you.
mala taký proces... Ešte chvíľočku, ak vydržíte a potom si dáme koláčiky a pokecáme. Ja to poviem rýchlo. By som povedala taký kratší príbeh o tom, čo stojí za Evkou. A ten proces, ktorý sa zakončil krásnou trojkou. Prvé logo bolo úžasné. V podstate káva a kecania, tak? To sa zakončilo, to sa neprijalo z pragmatických dôvodov, čo plne chápem a som rada. Potom, druhé už bolo to, už sme boli na tom, na tej káve len ja a Ali. To tiež nie. A tretie je toto, čo sme už robili tak, že som vlastne nešla do školy, ale bolo to super a ďakujem Ele, kde si videla, za príležitosť. Ďakujem. Teraz, áno, že teda veľmi mi dovolte teda ospravedlniť sa za môj veľmi charizmatický hlas dnes, ale som naozaj krátka, takže to bude iba veľmi skrátke. V prvom rade by som chcela veľmi poďakovať tomuto skvelému zoskupeniu, že mi dali vlastne možnosť participovať na tomto skvelom projekte, dali mi možnosť mne, mladému človeku, vlastne dostať takú úžasnú prácu a byť koordinátorom v novotvornom centre. Takže pre mňa je to veľká, veľká podsta. Musím povedať, že na tomto som nepracovala len ja sama. Za mnou bol veľmi skvelý tým mladých ľudí. Sú to ľudia zo stredných škôl, takže vlastne ešte ani nie vysokoškoláci, ktorí mu pomáhali s vecami, ktoré teda ja tu nerozumiem a veľmi s nimi neviem pracovať. Pomáhali mi s grafikou, pomáhali mi vytvoriť propagačné materiály. Dlhé, dlhé hodiny venovali tomu, aby sme vytvorili vlastne finál našeho loga, náš banner. Takže naozaj im veľká, veľká vďaka patrí. Je to Katka, Majo, Daniel, Maťo. A takisto chcem veľmi pekne poďakovať študentom z Drevárskej školy, ktorí nám sa dneska prišli spraviť úžasný podmas. Veľmi príjemnú hudbu, takže ďakujem králi, toto je skupina králi. Ďakujem Dávi. Veľmi pekne, že vlastne Drevárska škola sa podujala pomáhať nás tým, aby sme mohli tento priestor aj zariadiť, takže kľudne nech sa páči, poobzerajte sa okolo nás. Môžete aj vyskúšať práčku, teda nemerí, ale vlastne aj sedí. Máme tu veľmi zaujímavé nábytky, práčku, súd, takže nech sa páči, môžete si to vyskúšať. Toto všetko je práca mladých ľudí, mladých kreatívnych ľudí, som na nich veľmi hrdá a ďakujem za to, že mi s týmto pomáhajú. Odo mňa všetko s mojim hlasom a som veľmi, veľmi nadšená, že ste dneska prišli. Máme aj takú ekoorientáciu, chceme tu triediť, máme tu vlastne nábytok z odpadu, všetko, čo tu vidíte, veci, ktoré už boli používané. Takže ak sa chcete niečo zbaviť, aj to ešte použite, len kľudne nám to venujte, my s tým už niečo urobíme. Ja ďakujem všetkým týmto mladým ľuďom naozaj, že ktorí sa na tom podielali, ktorí sa na tom budú podielať. A máme pred sebou veľa roboty, dneska začíname, dúfam, že tak skoro neskončíme. A tak na záver by sme vás chceli asi pozvať naozaj na konkrétne aktivity, ktoré tu budeme v najbližšom období robiť, ale neznamená to, že tie dvere sú už zavreté, sú otvorené všetkým vám, ktorí by si chceli niečo pre tých mladých ľudí urobiť, alebo urobiť aj sami pre seba, ak to súvisí s tou témou nejakej participácie a nejakej aktivizácie našej mladej generácie. Takže Mati, ty nám povieš, čo sa tu bude najbližšie diať teda, kam môžu tí ľudia prísť? Kalendár sa nám pomaličky kloní, začíname z hurtáto pondelka na budúceho týždňa, keď tu bude akcia o inkluzívnom vzdelávaní, ktorú bude robiť Vierka Hinca. Tá akcia už je uzavretá, preto sa nahlasovali učitelia a nepedagogickí pracovníci škôl, aby sa vzdelávali v tejto téme inkluzie v školách. Taktiež tu bude pravidelné každý druhý útorok si vidieť aj Slatinka poskytovať poradenstvo o dobrovoľníctve. Zároveň chceme robiť v týchto priestoroch aj nejaké neformálne aktivity. Hneď prvá, ktorá tak vyskakuje, je cestovateľské kino, ktoré nesie názov 4 dni slovenskej divočine. Bude sa jednať o moju prednášku, na ktorú vás teraz srdečne vítam, a bude o Polovinách, kde som strávil pred rokom dvomi 4 dní. To len úžasným zážitkom, čiže všetci ste srdečne vítani. Týto chcem zároveň potom nakopnúť aj mladých ľudí, aby tu podobné akcie organizovali aj oni sami. Ale vítali ste všetci, nie len mladí, čiže tá akcia bude od 17.30 13. Ďalšou takou neformálnou aktivitou, ktorú budem opäť ten prvýkrát viesť, ja bude kvíz vedomostný, ktorý bude 28. januára. Klasicky, ako fungujú tie večerné kvíze, inde v kaviarniach, tak vlastne bude to aj tu a chceme to rozbehnúť. Ale opäť by som bol rád, kebyže to zoberie potom pod seba niekto z mladých a prevezme tú štatutu, ktorú vlastne ja chcem rozbehnúť.
No, ak by som na Maťa natiezala, ešte na chvíľočku, okrem toho, že tu budeme mať teda aj zábavné aktivity, kvízy, budeme tu mať takisto dni o dobrovoľníctve, kde sa teda mladí ľudia môžu o tomto dozvedieť viac, ak s tým ešte nemajú skúsenosti. A takže takisto dávame priestor tomu, aby mladý človek mohol rásť. Takže s Jarom Dodokom organizujeme podujatia, chceme na sebe pracovať a nájsť svoj talent. Jaro, veľmi sa na to tešíme a takisto krátky komunikačný kurz. Takže ste veľmi vítaní na tieto podujatia. Ak ste si ešte nestihli všetko zapamätať, nájdete to aj na stole za vami, kde sú všetky tieto podujatia na listoch, takže si to môžete zobrať za sebou aj domov. Prípadne sledujte proste naše sociálne siete, vysia na našom baneri a budeme postupne oznamovať všetky ďalšie podujatia. Ďakujem. A ešte možno, ak niektorí z vás tu majú chuť s nami spolupracovať a vidia tu priestor, ktorý mohli robiť pre mládež, tak nech sa páči, sme tu pre vás. Môžeme si o tom pohovoriť, či je to hodné, či máme tam akurát kalendári voľná, ktorý tento by ste chceli. A tešíme sa na spoluprácu. Nebojte sa nás osloviť, sme to pre vás. Takže počuli ste, dvere pre vás sú otvorené, dneska sú otvorené, ľudia prichádzajú, odchádzajú. Zostaňte s nami v kontakte, či už fyzickom, každý útorok, stredu a piatok ste tu, čtvrtok, od 14. do 18. Tu budú sedieť jeden z týchto ľudí, aby sa s nami porozprávali, ale mimo toho samozrejme kedykoľvek sa dohodnete. A budem veľmi rada, ak budete sledovať aj náš Facebook Connect, alebo našu webovú stránku connect.sk a tam nájdete všetky aktuálne informácie. Takže budem sa tešiť na všetky stretnutie s vami a teraz vás pozývam za tónom príjemnej hudby od kapely Králi, aby ste sa občerstvili, podebatili a kľudne vzali hlavy dokopy a dali niečo na papier a my budeme veľmi radi, ak z toho niečo zíde. Takže prajem vám krásny deň a vidíme sa na budúce. A nezabudnite sa prosím vás podpísať. Ďakujem.